Milé krásne dušičky, viete, ako vždy hovorím a vy ste nasledovali svoju intuíciu, tak vám dám skvelý príklad. Tak dneska idem z obchodu a bývam na takom mieste, kde je viacero rovnakých budov. A pár metrov predo mňou stojí bolťák, ktorý je totálne confused, úplne mimo, nevedel kam ísť a pozerá do telefónu, pozerá na budovy a netušil, kam má ísť. A ja idem oproti nemu a moje vnútro hovorí, pomôž mu, nevie, kde je, nevie, kam má ísť. A tak prídem k nemu a spýtam sa, či potrebuje pomoc a on, že áno, ukáže mi v mobile konkrétnu adresu, kam potrebuje ísť, tak som mu ukázala, kam má ísť. Taký úsmev som dostala, ako vďaku a veľmi dobre mi to padlo. A určite aj jemu, že som pomohla. A tak som mala z toho taký dobrý pocit, že keby som išla o minútu neskôr, no dobre, možno o 3, tak tam možno už nie je. Ale že išla som do toho obchodu, akorát keď som to cítila, keď som vychádzala, tak bol tam niekto, kto potreboval pomoc a bol to fantastický pocit. Takže vás chcem povzbudiť, aby ste aj vy počúvali svoju intuíciu a robili dobré skutky, lebo je to na nezaplatenie.